investície. Koľko investorov prišlo na Slovensko, ktorí by priniesli dobrú, kvalitnú prácu, aby ľudia zarobili a minuli peniaze tu na Slovensku. Toto je alfa omega celého investičného alebo rozvojového programu. Milan Majerský sa roky sťažuje na nedostatok investícií v Prešovskom kraji. Možno by sa ale mal zamyslieť nad tým, či problémom nie sú 3 jeho stoličky. Predseda KDH, župan Prešovského kraja, ale aj poslanec Národnej rady. No možno aj 4. stolička v jeho domácnosti. Jeho manželka Miriam Lexman patrí medzi najtvrdších kritikov Číny v Európskom parlamente a bola dokonca na sankčnom zozname Pekingu. A keď sa čínske Geely rozhodovalo, kam umiestni Volvo, išlo do Košíc a nie do Prešova. Je to náhoda? Možno. Ale v medzinárodnom biznise reputácia a vzťahy často rozhodujú viac, než si politici dokážu pripustiť.